den. Dobrý den. Lukáš. No, Áno. Bojíš sa? bojím. Čo sa bojíš? Nás. No. Koho iného tady? Čo sa ti môže najhoršie stať? Nic. No, tak vidíš. No, vidíš. A bojíš sa viacej divákov, lebo ty dokáže byť niekedy veľmi zlý, ti musím povedať, alebo nás štyroch. Asi na stejno. Áno. Dobre. Koľko je raz musíte stať? 19. Budeš spievať. Áno. Samé ucho ako tlačenka. Budu zpívat písničku Globální oteplování od skupiny Night Work. Máš podklad nejaký? Alebo len... Nemáš podklad. No tak poď. Když jsem ještě býval malý kluk, kluci já měl sen. Sníval jsem ho každý všední den. Jednoho dne v neděli, To si děláš pátral jsem v mámině v šatníku, převěl se padli k mému kotníku, teplý letní den. Venku jsem si motýlí, řekl jsem si po chvíli, já jsem gay, jsem teplej. A není to tak špatný, co jim je. Jsem teplej. Děvka, vole. Homo prej fuj. Ty si nám prišiel viac zaspievať alebo viac povedať, že si gay? Ja zaspívam. Lebo ako oznámiť, že si gay, jen tak ma to extrémne nejak nezaujíma, ani mi to neprekáža, ale nehľadáme Československo super gay, aj keď myslím, že o 10 rokov. Je mě to jak sluší v té televizi. Ja vidím na bežne, ale ty nespievaš dobre. Lukáš, spievaš špatne a to je vlastne celá podstata, o ktorú tu ide. O nič iné sa nejde, spievaš veľmi zle a nie je dobre. A čo by som tomu ešte povedal? S Bohom. Tak povedanou. To si kozy.